Autovky! Čo som za to? Bus, autobus, tu je Xena a Bela a toto je vlastne video, ako mení ľudí make-up. Jednu časť si na make-upujeme a druhú nie. A vidíte rozdiel. Teraz máme zle svetlo, takže ani veľmi neuvidíte, ako sa budeme farbiť. Lenže potom, vlastne keď to bude dokončené, pôjdeme na svetlo a že vy to uvidíte. mama, pery som zabudla. Mám červené Au. zuby. Čo? Ostré je. Som mi zabudla ostruhať. Počkaj, keď nájdem struhadlo, no tak ti dám. Ale nenašla som. Á, čo mám? Čo to je? Make-up. Toho máme milión. Minulý diel asi baviť nebude. Sme sa iba machlili tú čiaru. 5 minút sme si machlili tú čiaru. Hej, 5 minút sme si robili čiaru, takže to asi nedáme na YouTube. No tak ideme na to. Ale keby chcel niekto vedieť, čo sa dialo čo sme robili tú tyčku, opýtajte sa na Facebooku. Jakú tyčku? Čo? Jakú tyčku? Čo sme sa robili rozdiel. Chcel si vedieť, čo sme sa rozprávali? Na Facebook. Našu stránku. Xena a Bela. Čo iné? Xena a Dela. Hej, moja spolužiačka, najlepšia kamarátka, sa pomýlila, lebo ona má sestrinicu Adele a ona napísala prvýkrát na YouTube Xena Adela. A tam sa potom mi písala taká Xena Adela a 3 vykresľovky na hnevanej smajlici. A taká, aha, napísala Xena Adela. Ja sa nevolám Dela. Čím sa tam berám? Takže my začneme. Tam tiež, aha, tam je tiež niečo, nabudla som na to. Ide by to otvoriť. To má také nechty. Zuzka. Ale už mi to nejde otvoriť. Je to expertový. Ale čo paja. Čo mi to nejde otvoriť? Nechápam. Konečne. Pochodaté. Tak ideme na to. Ja si malujem túto stranu. A ja toto. Dobre, takže ja musím nájsť ešte správny oteň. A toto keď sa rozhodne, to je celkom taký môj oteň. Takže ja budem používať toto. Skúšam toto. Držka sa. Nebudeme mať naše otiene, takže to bude trošku ináč vyzerať. Ospravedlňujeme sa dopredu. Poprečne máme to zrkadlo, takže... Maličké zrkadielko. Dve tela sa si delili malé zrkadielko. To je ťažké maľovať sa blízko pri tej čiare, takže pri tej čiare nebudeme dokonalé. Čo mám teraz? Hodila by sa krém na tvár. Trošku. Ja to budem miešať. Ja sa prvýkrát takto machlím. Machlili sme sa aj predtým. Nedali sme to tiež na YouTube, sme sa tým machlili. Ja som, že nie. Čo sme boli... Jak sa volá? Tá mudrá z Alatera. Začína K. Nie. Kada? Kira. Kira? Nie, počkaj. Neviem. Kamara. Katara. Katara. Niečo také, nie? Katara. Celkom môj oteň. Ja s ním to chcem krém, aby sme... Hej, ja som pantonima. Tak keď máš takú tvár. Taký krásny odstienok. Budem pantonima. Ja nechcem byť pantonima, ja mám z nich strach. Aj z cirkusu mám strach.
Ja si požičam trošku krémy, aby sa to lepšie rozotíralo. Vieš, ak nie? Že si dáš krém, ale sa to tak ľahšie bude rozotírať. Ja už som. Lenže aspoň, že ty si nemixuješ farby. Lebo ja nemám presný odtieň, chápeš? Pán to nemá, pozri, ak mám bielú tvár. A vyzerá to celkom podobne, nie? Ja som zabudla, že sa to leje. Ako moja sardinková masť. Takže ty, keď si mastíš sardinkovú masť, to tiež tak vyzeraš, jak ja? Máš tu masíš všade. Teraz na čo ideme? Máme pokožku. Ideme na pery. Zavrieš to? To koľko toho máš? Veď vravím, že sa to leje. Na pery ideme? Ideme na pery, ideme. Ty môžeš. Jo. A čím? Aha, týmto. Super. Tento si zoberiem. Tak len sa tam musím zbaviť. Je to do umývadla. Máme ešte jednu kameru. Ale tam to lepšie vidieť. Teda tam by to malo hlavne byť vidieť, ale no čo už. Keď to dalo iné svetlo. Úplne iná rozličná v kamere. Lebo v kamere sme červené a v realite sme normálne. Som sa trošku zľakla. Nekontrolujeme čas. Zajdem, budeme mať 10 minút. No dobre. Raz v živote viac. Presne. Toto je prvé video, ktoré má aspoň 10 minút. Nie? Co si to zmiela milom čiaru. No celkom sa mi podaril oči, nie? Pozeraj. Že ja idem na pery. Prepáčte, viem, že by sme to mali natočiť celé, ale mne sa na aspoň pol hodinu čítava 5 minút, tak musím dať diely. Je tam červený. Co snažím, aby to nevyzeralo, že to je moje. Môžeme to položiť na to točenie. Hej. Protože sa trošku ešte zafarbím. Aby to nevyzeralo, že to je úplne moja. Co snažíš robiť tak, aby ti nebolo veľmi vidieť make-up, ale tak, aby ti ho bolo vidieť? Trošku. Pery, myslím. Aha, aby bolo vidieť. Cítim sa ako Je ten make-up, aby nebolo vidieť a pery, aby bolo vidieť. Ja použijem prst. Cítim sa ako dospelá primadona. Ako dieťa primadona. Dospelé to robia vždy. Ale deti nie. Moje spolužiačky chodia namaľované do školy. Vieš tom, že to sa nemôže chodiť tak do školy. Oni sa v škole maľujú. Chápeš? Prídu do školy, tak to nejdu na vecka, maľujú sa tam. Tajne na vecko a všetci tam vedia 9 minút. Á, za chvíľu končíme. Aj druhá časť budeme 10 minút. Takým sa my namalujeme. Bude trvať hodinu. Aha, na mne vidieť rozdiel. Aj na tebe. Ale pery nie. Ale... Tvár už vidláš. Pantonima. Ty, keby som mal bielú tvár. Ty pantonima. No tak my to uvidíme sa. Počkaj.